Do piče, padá mi to. Jebem na to asi. Budem takto. Toto je ono. Toto je tá pohoda, kámo. Easy business. Teším sa na svoj prvý natočený film. Bude asi o smrti a o reinkarnácii, o živote, o láske a o zrade, o pomste, o pičovinách, Kámo, bežec. Chcem natočiť video o bežcoch. Takže očakávajte video, kde behajú ľudia. Runners are cool, you know. Dúfam, že to bude mať 5 views a 1 dislike. Takže, ak si ešte nedizlajkol toto video, vyzývam ťa k tomu. Posledné cigo v okne, kámo, je to tak. Si toho vedomý. Uvedomuješ si realitu, situáciu, Milan? Uvedomuješ si to? Alebo sa tváriš, že sa to nedeje a všetko je v pohode? Lebo všetko je v pohode, kámo. Všetko je tak, ako má byť. Sú to lekcie, sú to príležitosti na rast. Je to škola, je to boj, je to práca, vývoj a sebarozvoj, kámo. Je to disciplína a vytrvalosť. Kúp si môj kurz, ako si ho nehoniť, 2 týždne a ovládneš svet. Tomu ver, kámo. Svoj genetický materiál využívaj s rozumom, s odvahou. Vidíme sa u ďalšieho videa. Mám vás rád. Pozdravujem. Idem si kúpiť cigy asi.